Tak. Dobre som svoje peniaze investoval. Prišli o všetky peniaze. Nie. V zúfalej situácii. Drž hubu, lebo ti odrezniem jazyk. Ich môže zachrániť. Budove predsa majú každý deň niekoľko miliónov. A ten kód má kto? Ralf, každý deň ide o 11. na záchod. Iba šialený plán. Ralf Nister. Chcem ten kód. A rýchlo. Štyria proti banke. 24. mája na Jojke.